je to o jednom zápase vlastne, keď vyhráte, idete ďalej, keď prehráte, končíte a bohužiaľ také sú pravidlá turnaja. Dneska ten zápas nám vôbec nevyšiel a absolútne sme ten úvod nechytili, tam sme dostali jeden gól, lacný dá sa povedať, a druhý tečovaný nejaký, myslím, že vlastný ten bol ten druhý, no ale v 10. minúte bolo 0-2, no a proste super sa dostal do pohody. Dneska sme nemali taký pohyb, ako by sme si predstavovali a proti takému superovi bez dobrého pohybu asi ťažko sa na taký stav zvrátiť. Tak je to trošku samozrejme iný štýl, ale to je všetko veľmi podobné, veľa sa korčuje a pozorne sa bráni a hraje sa proste dôrazný hokej, chyby sa vo vlastnej tretine vlastne nerobia, my sme ich urobili, super ich trestal a to rozhodlo. Môžeš povedať, že bolo trošku aj vašou chybou to, že vlastne veľmi málo ste strieľali, v prvej tretine myslím, že bolo iba 6 strieľ na superovú bránku. Tak to je veľmi málo, hlavne na domáce prostredie a druhá vec, že super nás ničomu nepustil a veľmi dobre bránil a dneska proste bol lepší a vyhral. My dneska sme neboli proste v optimálnej forme, nepodali sme taký výkon, ako sme si predstavovali a to rozhodlo. No. Treba to asi čím skôr hodiť za hlavu, za chvíľu vás čaká ďalší zápas v KHL. Bude aj toto trošku taká motivácia, že vás to nábudí, aby ste boli lepší než to, čo ste predvedli dnes? Tak, jak sa hovorí, každé zlo je na niečo dobré a zase padneme trošku na zem a budeme hrať teraz poctivý hokej, budeme makať a ja verím, že nás to posunie a pripraví na tie zápasy asi KHL.